rozhodne. Všetci frajeri majú rovnakú šancu. Ja nemám žiadnu, ja nie som do žiadneho. Jasne, no áno, ale tu mi ukazuje toto, že prídu tí traja frajeri, oni ešte nie sú. No, oni prídu v pondelok v škole idú a máš spolužiaka Peťa? Mám! No, jedného by sme mali. No dobre, ideme na druhého. Peťa nie? No ale počkaj, že sú tu ďalší. A Maťa máte? Maťa majú! Druhý frajer. Tak to sú tí dvaja, čo som hovoril. To my sme si hovorili. No tak Matej, to už tak trošička sa akože. Takže je to tu jasné. Uzavrel by som to ešte tým, že v pondelok ako náhle sa dostavíte do základnej školy, ktorá základná škola? Pretejovce. No a tak tam sa môže... Máte Hajnej! Áno, tak máte Hajnej. Tak... No tak to tak má byť. Tak vtedy tam budú traja v krásnej zbroji stáť a budú pozerať. Adelka, poď. No, ideme na to. Adelka moja zlatá, a čo ty by si chcela vyvečiť? Počúvam, čo by si... Peniaze, joj, tá sa je... Číslo už. No, či bude mať peniaze, tak to my si pozrieme. Joj, počkaj, bo to už tu... Nebudú. Už vyskakujú. Už takto už nedočkáme, to tak kocky, čo vyskakujú. No dobre, fuj, zase spotený som celý. No dobre, ideme na to. Takže, kolegyne, musíte povedať svoje meno. Super. Adelka sa chce opýtať, či bude mať peniaze, bo to nerozumie, viete, po peniaze, to je po slovensku. Peniaze. No ideme na to. A Mariška Beláva. Čo tu máme? Neviem, či ste si to všimli, ale v tejto časti sa nachádza čierna hviezda. Čierna hviezda hovorí o tom, že nás môže postihnúť nešťastie. Ale Adélka, veľký to mozog, veľká hlava, hej, pozrite sa. Čistá hviezda, čo znamená, že Adélke takto bude chcieť ukradnúť niečo, ale Adélka je natoľko šikovná, že čo urobí? Karate. Normálne karate. Tu aj vidím kríž, čo znamená, že chudák ten zlodej bude pokaratovaný. Hej, kata, chudá, no. A normálne tu vidím taký kríž, čo vidíme, a kde vidíme taký kríž? V nemocnici, čo znamená, že mu dá karate. A ten chudák zlodej, čo chcel prvotne niečo ukradnúť a si vylepšiť... Bude v nemocnici. Presne, bude v nemocnici. Adélka, všetko je zachránené, všetko bude v poriadku. Je tam PIN kód? Zatlieskajme Adélke. Bravo! Julka! Chcem vedieť. Peťko! Julka, dobre, a čo? Čo by ste, Julka, chcela vedieť? Dobre, že či bude dobre variť. Nevariť, už som sa pomýlil, áno, že či bude mať frajera. No dobre, ideme na... No aj spotený som totálne. Totálne som spotený, normálne. To je makáčka, toto všetko robiť. Áno, idem na to. No dobre. Opäť tu vidíme zapeklitú situáciu. Je tu čierna hviezda. Dosť to môže znamenať aj to, že bude mať černocha. No neviem. Tu na veľmi černosi nie sú, takže to asi nebude toto. Mohlo by to... Áno, ale mohlo by to byť aj to, že ona pôjde na diskotéku a v noci, keď je tma, si nájde frajera. Preto je tá hviezda čierna. No veru, ja tu už vidím kríž. To bude na svadbu. Na svadbu, pozrite sa, no jak kostole kríž. Fakt. V kostole kríž? Pozrite, pani, je tam kríž, nie? Je, veru. Jaj, moja zlatá, ty budeš mať nádherné manželstvo a má nádherného muža. Tu na... Joj, ale tu sa to komplikuje. Tu sa, to neviem, či viete, tu sú čisté hviezdy a viete, čo to znamená? Že nevieme jeden druhý. Tak dvaja frajeri sa od teba budú byť. Dvaja sa budú trhať o ňu. Veru? No ale ja tu vidím... A tu vidíme hviezdu, čo je v nej jedna diera. To znamená, že naša kolegyňa
jedného vyberie a budú doma si dávať čo? Pusinky! Zaplieskajme! No, super. Ochutnajte v našej kuchyni, čo len chcete. Perličky, z toho vám bude možno brať múdry